Big Bang, let's go. I wanna... Čaute, ja som Snip, mám nový skin a toto je nové video. Dobre, takže prečo som netočil? Je to kvôli kompu, lebo mi to moc nejde a laguje to. Len ten samotný Niam Cat mod lagoval tak a to mi tam pridalo len malú mačku jednu, hej, behajúcu, lietajúcu. A takže to moc nejde, takto to nepôjde celé zle, ne. Takže toto sme momentálne na serveri, kde hráme mod Skywars, čo je vlastne nie mod, ale je to taký typ hry, kde máte takto ostrovčeky, každý je na jednom a máte tam nejaké veci základné a snažíte sa zabiť ostatných. Je tu 8 hráčov, hej. A je to československý server toto. Takže tak, no. Tuto mi to aspoň nelaguje, keď natáčam, takže sa to nejak dá zvládnuť. Inak skúste akože hrať niečo, natáčať a v kľude pri tom rozprávať, keď vám to stále seká. A to nejde. Potom to nejde. Dobre. Takže podstatu som vysvetlil. Mám tu Ender Perlu. Tá mi môže bodnúť. Zišiel by sa mi luk, ktorý tu nemám. A môžem si ho vykraftiť, iba potrebujem ešte jednu pavučinu. Zatiaľ skapal jeden, môžete to vidieť tam napravo. Tam máte tú tabuľku s hráčmi. Dobre. Mohol by som byť akčný aj zbojovať, ale je to nebezpečné. Že by som išiel bojovať? Dobre, budem akčný. Som akčný! Akčný som! Som akčný! Zomri! Je eliminovaný. Inak povedané skapal. Ty pána, tam sú kolky. Tak, môžete ich zhadzovať snehovými gulami, napríklad. Alebo vajcami. Ale oni nechcú zomreť. Aha, už je tam iba jeden. Ktorý zoskočil. Jasné, no. Tak už sme tu iba dvaja. Ešte... Aha, i ten typek čarovný. No dobre. Pozriem sa, či tu nemám nejakú... Nemáš luk? Nemá luk. Nevadí. Tu je luk. Dobre. Tak. V týchto darčekoch sú truhlice, hej. To ste hádam pochopili. Rád by som točil aj niečo iné, ale už som vysvetlil, prečo netočím. Tak to hádam chápete a posnažím sa natočiť nejaké videá. Toto vás asi nebude baviť. Viem to pochopiť. 42 šípov. Dobre. Ty vole, to je teddy bear. Teddy bear. Nevystrajím. Ty vole. Ten je čarovný. Ukáž sa. Vidíte, preto to som nestrieľal. Oni aj tak zalezú a dve veci z toho. Dobre, pustím si tu prúd vody, keby som sa strepal dolu. Tak a ideme stávať. Aj, ja chcem iba jednotý. OK. Čipana. On sa na mňa portol Ender Perlou a skapal. Nevadí. Neviem ani koľko točím. Aha. Dobre, dajme tomu, že dáme 3 hry. Čiže ešte 2. A tak, toto je ďalšia mapa. Aha. Toto je piesočná tá mapa. Tuto sú truhlice v tej vode. Je tam dosť truhiel. Viac ako v tej zimnej. A tak. Takže.
IPčku na ten server budete mať v popisku, keď ste si chceli zahrať. Je to také ukludnenie. Ešte lepšie je to, keď to hráte s kamošom, viete to. Ste dvaja na ostatných. Tak. Takže, dobre. Skapal. Lebo sa zle portol. Internet chce ísť stavať, ne? Áno. Skapati to laglo. To nemalo lagnúť. To čo je? No dobre, mám už iba 3 šípy, tak si ich budem strážiť trochu. Alebo je nás tu 7. To nepôjde toto. Ne. Teraz mám celkom dobré FPS, že 30. To ide, no. Jaj. Nejak by som ho chcel zhodiť. Ej! Ako o čo sa snažíš, typek? O čo sa snažíš? A tam sú dvaja. Sú spolu? Nie sú spolu. No, sú skapaty. Skapaty sú jeden z nich. Čo je? Ej, čo? Ej! Zlý debil. Slepý debil. Debil, ty debil. OK. Celkom nuda, čo? Šíp. Vidíte, takto sa dajú získavať šípy napríklad. Takto sa zabíjajú hráči. Dobre. Inak, čo sa týka skóre, tak keď napíšete niečo do chatu, tak to tam máte zobrazené. Ja mám 192 skóre a keď skapete, tak vám to odoberie 1 skóre. Keď niekoho zabijete, tak vám to pridá 3 skóre a keď vyhráte hru, tak vám to pridá 10 skóre. Takže, tak. Už som tu videl hráčov aj z 900 skóre, takže to sú gamblery toto. Prosím pekne. Ja som není na tom gambler, ja to hrám iba občas. Ale im toho tam vidím. Nejak by som ho chcel zostreliť, lebo iba mi traja tu, ne? Nie, on je v jame, on nepadne. Ani ja nepadnem, ale... Ej. Skúsime. Ej! Toto nepôjde. No dobre, mám jeden šíp. Stačilo. Ne. Pustím si odtiaľto vodu. Tak. Keď som náhodou spadol. Internet na kraji mám taký dojem. No, ale ja som slepý. Nie, ja som ho trafil. To bol iba lak. Tak je dobré. Dobre, už tu je iba jeden. A ten sa snaží pustiť vodu. Aj mu to vyšlo. Dobre, skápal. Vyhral som. Dobre, ešte si dáme jednu hru teda. Kde som? Tu som. Pripojite sa teda skokom sem dole. Toto máte aj napísané. Zase sme v zimnom kole. Dúfal som, že trafíme nejakú mapu, kde sme ešte neboli. Aby ste videli, že čo tu je k dispozícii. Okrem toho, kde sme boli, ešte džungla a ešte klasický bióm s takým lávovým stredom meterovým. Takže samozrejme sú aj ďalšie servery s týmto modom, ale tento je dostačujúci, keďže tu je 500 slotov a zvyčajne tu býva tak 300 hráčov. No, tak no. Aha, teraz mám dobré veci. Fajné.
A kde sú vajcia? Prečo nemá vajcia? Shit. Toto čo je? To čo robí týpek? Išiel si po matroš. Chvíľu vydržíme. Dám si meč, aby sa ma nezlakol. Ty vole, ako ten čo robí? No, jeden je dole. Ty vole, ten mal šťastie, ten zabil. No dobre, tak ho zabil niekto iný. Toto. Nevadí. Dobre bude. Ešte má 2 šípy, ender perlu, ale sme tu 5. Takže, tí v strede sú zrejme spolu. Nie sú spolu. Mám taký dojem, že sem niekto ide, tak na chvíľu pauzujem. OK, to bolo co? Otravoval ma, takže... Tak... No nič iné sa tu nestalo, iba jeden skapal asi. Zatiaľ, zázrakom nejakým. Nie, počkajte, 1, 2, tam je vzadu ten tretí a ja som ďalší, dobre. To vyšlo. A tento čo robí? A už sa ma bojí, už uteká. Som ho vyplačil, to som nemal robiť. Svín! Šťastie má. No, svíňa šťastie má, ale... Má ho. Teraz ma nasral dosť. No čo už? Teraz kto ho zhodil. Viem, že ja som to nebol, ale komu to... No jemu to pripíše. Však jasne. Teraz sme tu traja. A kde je ten tretí? Ja sa portnem. Ender čo perlo, ale... On hľadá. Myslím, že jeden skapal. Skapal. Takže. Čo teraz? Nemám šípy. Fú. Plán by bol nejaký taký, že sa za neho portnem približne. Ale keď sa nebude pozerať. Je múdry, no. Dobre, ale... Je to sviňa. Je to vážne sviňa. Chce prejsť ku mne. Prečo to vždy laguje takto? Svinsky to laguje jak svine. Dobre, koľko mám teraz skôr? 224, dobre. No. Tak ďakujem, ak ste si pozreli video. Poteším sa za like. Aj za komenty. Či už negatívne, alebo pozitívne. A čaute, hádam čoskoro.